Hezký den, milí diváci. S velkou radostí a nadšením vítám ve studiu Lianu Lagu. Děkujem. Dobrý den, buďte u nás vítána. Já se nesmírně těším na rozhovor s vámi, protože Revoluce vědomí, tak se nazývá vaše kniha a hlavně vaše téma. Myslím, že už dlouhodobě je téma. A myslím, že si máme opravdu o čem povídat. Revoluce vědomí. Ale víte co, nejdřív nám řekněte, jak jste k tomu vůbec dostala. Napsat knihu o tom, ať lidi si uvědomí, v čem žijou a jak žijou. V podstatě, já jsem paradoxně nikdy nechcela napísať knihu, čo teda veľa ľudí má jako nějaký cíl, že by chceli být nějakým autorom, tak právě naopak. V tom vidím asi aj výhodu, nevýhodu, že já jsem člověk, který neobsedí a naozaj dať dokopy toľkoto textu a toto všetko bolo pre mňa trošku utrpením, ale teda tým príjemnejším, dá sa povedať, lebo zase som to potrebovala dostať von, ale nebolo to niečo, čo som plánovala určite. Dobře, ale jednoho dne jste si řekla tak a teď napíšu knihu o revoluci vědomí. Když jste se k tomu musela dopracovat, tam je tolik zajímavých témat, vlastně všechny zajímavá témata, tolik materiálů, to přece není říkala, tak dneska se nudím, tak napíšu knížku o revoluci vědomí. K tomu muselo hodně předcházet. No v podstatě tam je, jako keby se mi to v jednom momente otočilo. Já jsem pracovala v médiách a v kultúre a tam som mala možnosť diskutovať naozaj so všetkými osobnosťami, čiže som sa aj pýtala, na čo som chcela. A druhá vec je, že od detstva som inklinovala nejakým spôsobom k týmto témam a neboli mi jasné, nebolo mi jasné, prečo v podstate nevieme základnú otázku, na čo sme tu a kto sme. A je mi to dodnes naozaj záhadou, že to ľudí nezaujíma. A to je tým najväčším asi prekvapením, odkedy som vydala túto knihu, že v podstate nikoho nezaujíma, na čo sme tu a čo vlastne kam kráčame a o čom je ten človek. A tieto otázky sa mne začali vynárať. Čo je teda základným princípom tiež existencie, kto sa pýta, tomu bude odpovedané a tak to aj bolo teda. A preto hovorím, ja mám rada, my sme si dnes takto vymenili úlohy, pretože ja sa pýtam väčšinou. A to teda spomeniem preto, pretože sa rada pýtam. Aj otázky sú naozaj oveľa dôležitejšie niekedy, ako aj tie odpovede. Jak u koho? Áno, ale v podstate tá otázka dá možnosť človeku rozmýšľať o tej téme. Kdežto už tú odpoveď on nemusí počúvať. Čiže tá otázka v ňom zostane. A to je dôležité, že k tým odpovediam sa môžeme prepracovať aj časom. Ale tá otázka v nás zostane. Takže vždy, keď som sa na niečo opýtala, vždy mi tá odpoveď prišla. A v podstate ma to púšťalo ďalej a ďalej. A hovorím, mala som teda taký vzťah, kde som sa ocitla to ešte okolo roku 2000, kde bol taký prvý ten spirituálny nejaký akože nábeh. Vlastne to bola tá prvá vlna. Ale bola veľmi taká pózerská, aby som povedala, že išlo to aj... nie je to moja vlastná skúsenosť, ale veľa ľudí išlo cez tie drogy a išli cez tú vonkajšiu skúsenosť. Išli proste cez to, kde ich to samých zmiatlo a kde ich to samých vlastne dokázalo veľmi jednoducho prevalcovať. A to sa mi teda nepáčilo, hej, že to boli psychotronici, veštice a mne sa naozaj zrútil istým spôsobom taký ten spirituálny akože svet, ktorému som nejakým spôsobom zhliadala. A tým pádom o to viac ma to vyprovokovalo, že som chcela vedieť, ako to je naozaj. A nie tým štýlom, že teda idem do Indie a budem tam meditovať 300 rokov a dojdem na to. To podľa mňa nie je cesta, pretože vždy mňa zaujímalo, aby som na to došla v praxi. A o tom to je v prvom rade, aby sme sa to naučili žiť tu a teraz, ale nie ako frázu, ako normálne v tej realite. Pretože je veľmi jednoduché byť tam niekde v kláštore, akože niekde vykludnený a nirvánu, v podstate o nirváne každý len rozpráva, ale kto ju zažije. Čiže, ale dnes je to prístupné, dnes je to absolútne prístupný stav úplne každému a hovorím, ono to malo tú postupnosť, kde to vyvrcholilo v tom roku 2012, asi ako u väčšiny. Teda 2011 ma to prestalo púšťať do tých médií, by sa dalo povedať, a bola som už preplnená tými informáciami. A niečo ma stále vlastne nutilo do toho, že daj to von, daj to von. Až mi vlastne kamarát poradil skôr, že tak to napíš teda, lebo to je asi ucelená forma, tak to som si povedala, OK, idem do toho a takisto som si požičala teda peniaze a povedala som si, že investujem do seba, investujem do toho.
A inak som chcela ísť niekam na Havaj, že kde sa to žije. A tiež ten život som so mňou zatočil, že som išla do Indie, do ktorej som vôbec neplánovala ísť. Teda. A išla som do toho Ošovho rezortu, ktorý ale takisto je napríklad nadizajnovaný pre tú západnú myseľ už dnes. Čiže opäť to nebolo také vytrhnutie z tej reality. Že tá India sama o sebe je obrovským skokom, ale toto bolo pre mňa také domáce prostredie, kde som mala načítané tie knihy. A spoliehala som sa vyslovene na to, že to bol jeden inteligentný človek a nešla som cez ten bulvár a cez tie informácie, ktoré sú bežne dostupné tým ľuďom, ktorí naprvu reagujú, hej, sexuálny úchylák a pardon za výraz, ale akože toto je prvé, hej, čo každého napadne. Urobili sa dokumenty, akože nikto nejde po tom, čo kto rozpráva. A to, tam sa mi zase uzavrela tá posledná bodka v tom, že som objavila tie aktívne meditácie, ktoré sú v podstate veľmi dôležité na to, lebo som nevedela, ako to prerozprávať. Ale na to, aby sa nám stišila tá myseľ, tak to je ten priestor, kde my sa vieme stretnúť. My sa vieme stretnúť iba v tichu. A to sú rôzne techniky, teda, ktorými sa my vieme odblokovávať. A je to veľmi jednoduché. No ono stišiť mysl je vlastne to nejtežší, že? Paradoxne najtežšie. No je? Áno. Protože vlastne my tady fungujeme hlavne na tú mysl. Vlastne neustále myslíme. Nicméně. Revoluce vědomí, já si představuju vaši myšlenku, že vlastně je to, že člověk pozná, jak funguje systém. Vy jste měla obrovskou příležitost v médiích, to se nabízí, jako politika a média, kde víc může člověk poznat, jak vlastně funguje systém. V 2012 jsem ještě dostala jako bonus, že jsem moderovala teda politickou kampaň. No, to je úplně ideální kombinace, jo, média a politika. Takže já si představuju, že vy jste vlastně u toho byla. Denně jste to sledovala, jak to vlastně funguje, všechny ty hry a hrátky. A vlastně představuju si, že ta revoluce vědomí pro vás znamenala, že nechci v tom žít, v tom nějakým zajetým schématu, který prostě vlastně mě bere svobodu. No on už nefunguje, skôr by se dalo povedať. Dobře, a takže jakože tu revoluci myslíte vystoupit z toho? A být svobodná, žít si svůj život. Nebo vlastně vy inspirujete diváky, nejdřív jim poodhalujete všechny možné části našeho života. Máte tady ego, vzdělání, zrcadlo, idealizace, materializace, karma, ezoterika a tak dále. Je v podstatě, popisujem pár jenom kam ty diváky vedete, aby si to uvědomili a vystoupili z toho? Ja ich hlavne sa snažím, prostredníctvom tejto knihy by bolo, sa deje to, že sa im to myslenie trošku zjednotí. Jo. O to ide, aby konečne bol pochopený celok. Aby to nebolo iba čisto spirituálne a čisto politické. Ide o to, že tieto dve témy sa musia takto vlastne... Rozumím vám. Čili... ...dať dokopy. A to je vlastne tá alegória toho mysel a srdce. Východ a západ. Čiže my sme vlastne v tom, že my sa musíme zjednotiť sami v sebe. A tým pádom sa zjednotiť celý svet. Čili vám nejde ani o to, aby ty lidi opustili systém jako takový, což mnoho podobných témat a podobných autorů nabádá ty čtenáře. Je to hrozný, vystupte z toho. A teď ale někteří lidi dělají, že z toho opravdu vystoupí a žijou úplně odděleně od systému, někde si něco koupí, pozemek, chatičku si postaví a tam si žijou prostě. O to vám nešlo. Každý nech si ide svojou cestou, každý má tú svoju cestu, ale preto hovorím, že je dôležité, aby sme to preniesli do praxe. Ono už aj ten názov, nie je to názov, ale je to skôr obal knihy, vypovedá o tom poslaní, že proste akože vykašlíme sa na systém, ale tvorme lásku. A to je o tom, hej, ten fact the system make love, teda je o tom, lebo systém bude vždy. Čím je systém usporiadanejší k cieľu, tým rýchlejšie my dosiahneme nejaké tie ciele. Čiže nie je možné akože zbaviť sa nejakého systému. Nie je možné odísť zo systému. My ten systém musíme zmeniť, ale musíme ho zmeniť k tomu životu, k tým podmienkám, aby sme my boli spokojní ľudia a nie systém. Čiže to je tá hlavní záminka. Aby sme zmenili svoj život systému. Ale... Ne z toho vystoupit. Ano, ano, ano. V podstatě, hovorím, je na každém, ako si to zobere. To stejně se nedá vystoupit, čo? I když žijeme nikde na samotě, stejně jsme současní. Aj tak mám koupený ten pozemok od někoho. Aj tak platím něco. Aj kdybychom si čokoliv, tak prostě ta půda někomu patří dnes.
Čiže nie je možné vystúpiť z toho systému. My musíme neustále niečo platiť. Čiže toto sa musí transformovať. Ale hovorím, že nie je teraz na každom, aby sme my išli zachraňovať svet. V prvom rade zachraňme samých seba. My v momente, ako zachraňujeme samého seba, ono nás to začne k tým témam lákať same. Ono to ide úplne automaticky. To je presne, že aj ja, ako náhle mne sa to uzavrelo, tak proste nie je možné ignorovať to, kde žijem. A to je skôr to, hej, že ja som vôbec nechcela písať tieto témy, do ktorých ma to nakoniec samo namočilo, lebo som už k ním veľmi mala blízko. Hej, že v podstate, keď človek dokáže vidieť ten celok a ten nadhľad, tak sa mu už dnes veľmi jednoducho ide do toho. Keď ja poznám, ako fungujú médiá, tak sa mi veľmi jednoducho nad tým rozmýšľa. Keď viem, ako funguje politika, ja už dnes, presne čo je táto situácia celá korony, tak ja absolútne vidím bez mihnutia oka, že odkiaľ to ide, hej, že ako sa to deje, čo sa tu snažia vlastne urobiť. Ale nie je možné to pre mňa, akože, keď o tom začnem rozprávať, tak som za konšpirátorku. Preto hovorím, že tu je základ tej hry, ktorú treba pochopiť, kde som tam ja vlastne dala citáty. Nech si to človek preverí, nech si ide potom sám, nech si sám zisťuje tie témy, pretože to je dôležité, aby on na to dochádzal. Ja mu dám iba ten k tomu podnet, hej, že toto, hej, poď tade to. Rozumiem, že vlastne vy máte krásne slovičko a to je to, že dala som tomu žád. To sa vám líbí lepšie než vlastne, riad. Tak my nemáme riad. A to je nádobico. Že ani neviem inak. A jak nazýváte vy řád ve slovenčtině? My asi nemáme řád. Nádobí to nejde, že ne? Riad. Tak poriadok asi, ale to není také pekné slovíčko. To je už iné, hej? To už zase sme niekde. Řád dáva aj tú slobodu v tom, že má to nejaké proste pravidlá, ale vždy sa dá proste ísť tam všelikam. Ale to je na každom vlastne tej skúsenosti. Preto napríklad hovorím, že dá sa dnes odblokovať veľmi jednoducho prostredníctvom toho zrkadla. A to je to, čo mne sa vlastne dialo. Že mne sa to dialo v praxi. Mm-hmm. Nejakým spôsobom. Že ja už ako dieťa som si uvedomila... Pardon, moji rodičia, ale akože to bolo väčšie, že hej, že ty si ako otec a ty si ako mama, hej. A v tom negatívnom ponímaní z obidvoch strán samozrejme, lebo to vždycky prichádzalo v tých bojových situáciách. A to je akože normálne detská logika, úplne jednoduchá, že to mi nevychádza. Takže ako môže byť taká, keď oni spolu bojujú vlastne. A dochádzala som v podstate na to, že oni sa zrkadlia, kde mne vlastne, akože však jemu vadí úplne to isté, čo robí on a išla som už po tomto vlastne, ako keby začala som si to uvedomovať v tej realite, že mi za každým niekto niečo zrkadlil, že mi za každým niekto niečo proste povedal, ale respektíve ukázal a mne sa to odblokovalo. V momente, ako mám ja emočnú reakciu na niečo, čo mi niekto proste robí alebo ukazuje, tak je to môj nejaký ten... Téma. Zostalo tie, pardon, anglické slovička sa mi tam... Jo. Tým, že som to aj písala v angličtine... To musíkáme, je to naše téma, no? No, takže hovorím, dnes je tá cesta naozaj jednoduchá a úplne dostupná pre každého. Ja bych jenom chtěla vsunúť, že ste si tú knihu sama přeložila do češtiny a do angličtiny, že? Pomohol mi už akože český prekladateľ, no, ale vlastne ten prvý nástrel teda bol môj a to som zistila, že neviem po česky. Tak lebo bolo pred vami a do angličtiny sa taky pretlmučila sama. Aj tiež to, ale po mne tým pádom prešli. Čiže sa ospravedlňujem taktiež, že sú tam chyby, lebo ešte by to po nás mal niekto prejsť, teda ten editor. A bohužiaľ, teda hovorím, robíme to všetci momentálne tak nejak na kolene. Mm-hmm. Ale to som sa tiež pýtala, lebo veľa ľudí sa takto sťažovalo, presne takýchto spirituálnych, že tiež to bola aj moja téma, v podstate, že prečo nemáme peniaze a prečo naozaj neustále, akože mňa to drží, stále ma to drží v jednom, ako keby nemala som tie peniaze, nikdy navyše, ale vždy iba akože ten základ proste. Mm-hmm. Čiže tiež to není akože jednoduché, keď človek rieši neustále nejaké prežitie. Ale v podstate však my sa vraciame opäť do tých tém Atlantídy a ano. Do tohto, že sa to vlastne opätovne sa deje celá táto transformácia a v podstate tam boli tie časy, kedy my už sme boli vlastne, ako keď tam to sa nedá hovoriť, že finančne, ale materiálne zabezpečení. A človek, keď je materiálne zabezpečený, už naozaj nemá takúto silu, takúto proste chuť niečo meniť.
keď mne je v pohode, keď ja som v komfortnej zóne, mám o seba úplne postarané, tak prečo, hej? Že vlastne nemám ja dôvod, žiadnu výzvu. Nemám výzvu meniť ten svet, čiže dnes preto my všetci, ktorí sa snažíme niečo zmeniť, sme mali vlastne ten odrazový mostík veľmi, veľmi ako ten skromný, aby nás to neprešlo, aby nás proste tá túžba to zmeniť naozaj neopustila, lebo je to, zdá sa nám to ako dlho. Ale v rámci tých vesmírnych cyklov je to naozaj okamih, toto, čo sa deje. Ja bych sa ráda zeptala, jak vy vnímáte život systému, o co jde tady systému, proč vlastne, jaký je vztah mezi systémem a človekem, nebo lidstvem, o co jemu jde a o co by mělo jít lidem, nebo o co jde lidem, to víme, ale o co by mělo jít lidem? O život. No. Ale dejme tomu, teď se budeme bavit o těch energiích. Jo. Co je pro vás jako, o co jde tady systému? Co má ten systém z toho, že nás nějakým způsobem vede, vychovává? Někdo ten tak systém my jsme zmanipulovaný. Jasně, ale proč? O co mu jde? Ovládaně, moc. A co z toho má? Moc? Energii. Kto má čo? No energiu strachu, energiu nízku, oni... To sú... A tá energie si kde zbírá. To je veľmi takisto ťažká téma na to, aby to tí ľudia proste prijali, mm-hmm. že sme ovládaní nejakou skupinou reálnych psychopatov. No, to som ešte veľmi určite príjemne povedala. To som veľmi ráda, že sa to vlastne teraz začalo riešiť. Čo teda neviem, či ste sa tu už s niekým bavili na tieto témy, čo je vlastne... Kve. To je taková, áno, táto iniciatíva v podstate, ktorá vznikla, kde sa už naozaj vlastne zmobilizovali títo ľudia z tej americkej militéry a je dôležité, že to pochádza odtiaľ. Presne preto aj mňa to do tej Ameriky vlastne potiahlo. Vlastne cez každý jeden kontinent som išla, až nakoniec ja už som vôbec nechcela ísť do Ameriky, ale tiež mi bolo povedané, že karmicky tam potrebujem vkročiť a karmicky si to potrebujem nejakým spôsobom odžiť. Tu ich, aby som ich mohla vlastne takisto kritizovať, aby som a nie vzlom, hej, lebo kritizujeme veci, ktoré chceme, aby sa zmenili, aby boli lepšie. Čiže to tiež aj v tom je tá revolúcia vedomia, hej, že to vedomie sa musí poprenastavovať v tom, aby sa to nebralo cez to ego. Každý dnes skloňuje ego a v podstate nikto nevie, čo je. A zrazu sa začalo rozprávať a všade sa tým každý obháňa bez toho, aby vedel vlastne, čo je tým základom. A co je základom ega? A co je vôbec ego? No ego sú v podstate, je to istým spôsobom náš hnací motor, ktorý hovorím, že sa začne ako keby aktivovať až okolo toho tretieho roka. A dovtedy, hovorím, aj dieťa volá same seba v treťom mene, hej? Že ono si nehovorí ja. To je, dieťa má... Teo je hladný, Teo chce to, alebo prosto, akože to je tretia osoba, mm-hmm. hej, tam není tá identifikácia. Mm-hmm. A potom prichádzajú tí rodičia, ktorí akože nie takto, ja som hladný, ja chcem jesť, ja chcem. A už to začína iluzórna hra s názvom ja. A tým pádom to dieťa však vlastne v podstate do tých 7 rokov absolútne prijíma ako špongia nás na všetko, čo má okolo. A toto vytvára to ego. To vytvára tú umelú vlastne hodnotu toho človeka, ktorá nie je jeho prirodzenosťou, lebo on postupne to dieťa zabúda. A už ako náhle ide do školy, už je opäť je, akože opäť je formované, opäť je mu sekané to myslenie. A preto je ten systém, sa vrátime k tomu, že systematicky mm-hmm. sme na niečo programovaní. A my tu dnes máme absolútne naprogramovanú vlastne spoločnosť, kde... sa už berie, akože že niekto kriticky rozmýšľa, alebo niekto sa pýta, tak je okamžite konšpiračný teoretik, čo je normálne až choré. Že ľudia prestali rozmýšľať, prestali sa pýtať. A to zase sa vracujem k tomu. Prestali sa pýtať. Ano. Základné otázky. Ano. Čiže to ego ako keby rastie. A je to tam veľmi jednoducho vysvetlené. Čiže odporúčam si to prečítať taktiež. Ale my ho potrebujeme. Lebo my, keby sme ho nemali, tak my sa nevypýtame ani na záchod. My, ako to dieťa, preto pláče, preto si vypýta to jedlo. To je jeho základná... Ono nám to akože vlastne tie základné potreby, hej, ako určuje v tom rannom veku, ale potom už ten boj skôr nám to vlastne... Tú neprirodzenosť, hej, čiže v podstate všetko neprirodzené, kým sme,
tak to je to ego. Mm-hmm. Lenže zároveň, akože tu nejde o to, aby sme ho zase úplne, hej, že potlačili, aby sme ho proste úplne zlikvidovali. My sa ho musíme naučiť používať. Lenže na to, aby sme sa ho naučili používať, ho musíme vedieť rozpustiť. Ano, a potom ho budeme vedieť a potom sa ho naučíme používať účelovo. Čo znamená, že mne keby niekto ubližoval, ja si to nemôžem nechať ako spirituálne, že nevadí, však to prejde. Ako prejde, ale ja sa musím postaviť za svoje práva. Ano. Hej, keď mne niekto ubližuje, ja si nemôžem povedať, že nevadí. Áno, to bude dobrý, no to nebude. Bude dobrý. No už stačilo, hej. Už takisto my sami za seba, ale nebojovať, hej. Akože už boja tu bolo veľmi veľa. Presne je tu otvorená tá diskusia. Ale zase, akože len, že to je tak poprepletané, práve preto sa o tom veľmi ťažko rozpráva. Že napríklad mladí ľudia dnes absolútne nie sú schopní diskutovať. Čo urobili tie sociálne médiá je, že absolútne potlačili inteligenciu, potlačili kritické myslenie. Čiže tam, ja keď si predstavím, čo za posledných 10 rokov bolo v médiách, ktoré už ja posledných 10 rokov tam ako nedokážem fungovať reálne kvôli tým energiám, ale napriek tomu ma to tam akože ešte na nejaké skúšky dávalo. Už to trvalo, že 2 mesiace, 2 týždne sa to skrácovalo karmicky, že čo si mám zažiť, tak a stačilo. Že už ma to odtiaľ potom poslalo, takže... Vlastne človek má tu své ego nejdřív rozpoznať a pak vlastne rozpustiť to destruktivní, nebo ano. To, kde toho je moc toho ega a nechat si jenom ty struktury a na nich je vlastně nějakým způsobem stavět. Aby to byly sice, aby to já bylo čistý a přesto ale bylo já, pozemský já, 3D já. Ano. No jo, a pak sám ze sebe bude vědět, na čem má stavět, nebo tomu zase někdo poradí zvenčí? Ten nekonečný proces. Většinou člověk už sám vevnitř To má už srovnaný, že ví, co chce. Cítí to jako poslání, poselství, naplnění života, cesta života, že to se tvoří uvnitř určitě, nebo ne? Ano, ale neustále, akože ja hovorím, že my máme toľko čistenia pred sebou v tomto živote, že prosto, keď už som si myslela v nejakom 2012, že už je to v poriadku, tak ma to dalo do úplných detailov. Mm-hmm. Hej, a ja dnes napríklad sa mi zrkadlia tí ľudia, akože, ktorí má napríklad nejakú povahovú črtu úplne, že monštrózne obrovskú, tak ja si ju nájdem v sebe, úplne malinkú si ju nájdem na to, aby som ja vedela niekomu povedať, že ale takto to je. Ja vždy, keď radím ako keby sebe. Čiže naozaj to prepojenie je tak krásne, že neviem, ako sa tomu nedá veriť, keďže to je normálne v praxi. Keď to stačí to začať vnímať. A o tom je tá revolúcia vedomia v podstate, že to vedomie sa postupne rozširuje. A tým, že sa rozširuje, tak ono je schopné vnímať oveľa väčší rozsah. A to ego je vlastne v podstate ako keby ono, ten koník, čo má tie klapky, tak takto, hej, tak toto. Oni sa už potom už iba rozširujú, ale prosto tam, hovorím, musí ten človek opäť nájsť samého seba, ale ako najjednoduchšie povedané, to je tá alegória vlastne Ježišova takisto, že nikdy nevstúpíš do kráľovstva nebeského, pokiaľ sa znovu nestaneš dieťaťom. Mm-hmm. Áno? Áno. A na vedomej úrovni. To je to, čo k tomu treba dodať. Přesne. Opäť sa vrátiť k tomu samému sebe, ale na vedomej úrovni. Čiže pre mňa je napríklad tiež krásny kompliment, keď mi niekto povie, že som sa od základnej školy nezmenila. Pritom sa vo mne stalo akože toľko zmien a toľko transferov a toľko prežitkov, hej, že som rada, že proste tá duša dieťaťa. A to je to. A podľa toho aj spoznáte akože akéhokoľvek takzvané osvieteného človeka. Aj to má svoje, takisto akože to není konečná stanica. To ide ďalej a ďalej, ďalej. Hej. To sú všetko už tak zdeformované, tieto poznania. Práve preto na to, aby človek dochádzal sám. On si to musí pomenovať sám na to, aby to pochopil. Máte hezký meno Liano. Takže môžu vás oslovit Liano? Áno, to ťahám ku svetlu. Áno, přesně tak. Když člověk vlastně nějakým způsobem odbourává své ego, čistí své ego, nebo prostě ty zanesené struktury, tak se stává ale i zranitelnějším a takový jakoby obnaženější. Jak jste se s tím vyrovnávala, když jste jakoby, čím dál otevřenější, čím dál zranitelnější a teď to ego druhých vám chce ublížit. Cítí z vás třeba i tu intenzitu z toho světla. Já to hlavně okamžitě zrkadlím, tu jich zlou část. Jak to řešíte? Jak se bráníte těm atakům? To je
Tak ono to nie sú ataky, ono je to skôr... To, ak má niekto pocit, že má ataky, tak si to sám privoláva a je to v jeho podvedomí. Nebo niekoho, ale... koho dráždíte tým, jak to, tam... Toto je pre mňa začarovaný kruh. Tak som to myslela. Spôsobom, hlavne v tých médiách to bolo, hej, kde naozaj je 80% zakomplexovaných ľudí túžiacich pomoci a uznaní. Tých zvyšných 20% to robí rado a tí nemajú prácu. To věřím. Takže toto skôr, ale... Jak sa si zaučila brániť se? Prijímam skôr to, čo mi to chce povedať a vždy ma to potom poslalo ďalej. Nemá zmysel bojovať. To ne, ale musíte sa obhájiť občas, ne? No obhájim sa, ale tým pádom skôr v tom malom vnímaní toho ega je to nepochopené. Čiže tam nie je nejaká šanca to vysvetliť, dovysvetľovať, že tam je šanca jedine odísť z tej situácie a zobrať si tú svoju poučku. Ale nebrať si to osobne. Mm-hmm. To skôr, to je veľmi dôležité. Tak. Že chápať to, že to je toho druhého problém, že nie je to môj problém, čo jemu sa zrkadlí. Napriek tomu hovorím, aj keď si tam ja viem nájsť tú svoju polohu, že mi to niečo odzrkadlilo, niečo ma to naučilo, napriek tomu ja toho človeka, pokiaľ sám nechce, ja mu nepomôžem. A väčšinou nechce, alebo väčšinou nevie. Takže je to... Preto hovorím, že tá forma toho zrkadla... To je neskutočná technika, ktorá dokáže odblokovať úplne každého, ale na to treba byť aj skutočne seba kritický a dokázať si povedať a dokázať sa odosobniť od seba. A v podstate mi takisto som prišla počase až na to, že som sa celý čas pozorovala, že pozorovanie je Buddhova základná technika, vypasaná. Čiže akože sú veci, ktoré som nemala pomenované a zisťovala som, že som ich celý život robila. A takto skôr, hej, že dnes sa na tom už iba smejem, že dnes som akože v takej synchronicite, že mne napadne nejaká myšlienka, tá sa povie v televízii, tam sa to urobí. Mm-hmm. Akože proste to je môj dôkaz. Mm-hmm. A ja viac nepotrebujem to, že presne títo ľudia akože si budú neustále dokazovať, hej, že to je, že dobré, čo tu ideš rozprávať o revolúcii vedomia, keď sama nemáš, keď sama akože majetky, hej, lebo však nikoho nezaujíma moja pohoda, každého zaujíma, koľko mám na účte, ako mám kariéru, hej, ako, a podobne, bohužiaľ v tomto ľudia, akože podľa tohto dnes ľudia súdia ostatných a nie podľa toho, že ako som to zvládla, nikoho to nezaujíma. Naštěstí naši diváci to docení a ocení. Však každý si to prežíva. Ty určitě nezajímají vaše majetky. Takže záleží taky, kde se pohybujete, v jakých sférách se pohybujete. No proto jsem to měla takto silno stěžené vlastně a o to náročnější to bylo. Ale tak zišlo z toho to, co z toho malo vzít. A hovorím, už jsem... Presne na tých frekvenciách to je cítiť, že čo všetko sa čistí a čo všetko je dôležité. Ešte koho si priťahujeme a čo potrebujeme. Vy tady máte jedno zajímavé téma. Odsuzování. To je náš takový jakoby, to je až snad i sport, že to máme jako prostě koníčka. Odsuzovat, posuzovat. Posuzovat ne, ani tak nejako odsuzovat. To je veľmi dôležitá časť tohto procesu. Je, že naozaj všetko, čo odsudzujeme, to priťahujeme. Mm-hmm. Stačí, ak si toto jeden človek vlastne v sebe uvedomí, že naozaj je to náročné, boli sme na to zvyknutí, vyrastáme v tom, neustále súdime a ako náhle sa týchto súdov vzdáme, tak vznikne naozaj neuveriteľná sloboda. Mm-hmm. Ale stačí si to tiež veľmi jednoducho sa dá na tom akože odblokovať opäť, hej, že odsudzovala som na tých rodičov, najdôležitejšie odblokovať si rodičov, hej, čiže dajme tomu, že odsudzovala som mamu za nejaké chovanie, odsudzovala som otca. Vždy si to prežijem. Vždy. Čiže to nie sú akože také hlúposti, sú aj, hej, že Ježišmaria, tam aj aké vlasy tam a toto. No tak na druhý deň sa mi vyhodí to isté, hej. Že proste sa mi stane. To sú tie detaily, hej, že to je v každodennom živote to, a dnes je tá sila, že úplne to ide rýchlo. Čiže dnes už akože není čas na výhovorky. Dnes jo, naozaj... no to ne. Spätná vazba přijde nejlépe okamžite, že? O, áno. Reakce na akci. To... Proč podľa vás lidi soudí a odsuzují? Tak lebo je to najjednoduchšie. To je presne to isté, že je to deštruktívna. Deštruktívna kreativita, ako keby to hovorím, je úplne najjednoduchšie je ničiť. Nie, akože
treba veľmi veľkú odvahu na to, aby človek tvoril, na to, aby sa dokázal oslobodiť, na to, aby bol zodpovedný sám za seba. Veľmi veľa ľudí presne sa rado zaradí do toho davu. Radi sú, môžu zvaliť svoju vinu na niekoho iného. To je presne to, hej, a že potom súdim, hej, že on za to môže, ten za to môže. Všetci za to proste odsudzujeme, lebo sme v tom svojom egu. Iba ego odsudzuje, duša ano. Neodsudzuje. Ano. Čiže tam sme zase, keď my dokážeme toto vnímať, tak tá duša absolútne nemá prečo súdiť. A to je presne, už dospejeme potom už k tej láske. A tam nie je priestor na tie súdy. Ale presne je to barlička, ktorou sa každý môže opäť odblokovať. To, že uvedomiť si, čo sme všetko odsudzovali, čo odsudzujeme a okamžite na tom začať pracovať. Ale to je to, že začať pracovať. Pracovať sám so sebou. Ano. To je to, čo sa nikomu nechce. Neštěstí sme v čase, kdy už lidi musí. Musia, no. Už to tlaky na nás sú tak obrovský, nebo na lidi sú tak obrovský, že teda jim nic jiného nezbyde. A když nechtějí, tak ty tlaky se zvýší. Ano, přesně to se děje teraz, čiže už nie je šanca ano. Vlastně se vrátit náspět. Když jsme se tudíž nikam vůbec nedostali, komu se chce, jak jste řekla, krásně pracovat na sobě. To je jenom pár takových a to je jenom proto, že byli pod tlakem. Já tak, třeba, tak, no. No, opravdu. No. Že až keď se mu něco stane, tak prostě ano. Začne pýtať, až potom, jakože jde potom. Ano. Najlepšia je klinická smrť teda. To je jakože... To je nejrychlejší. To je najrychlejší. To jsem taky dříve přála. 25 let na sobě pracuji, říkám, s klinickou smrtí bych to měla hned. Oni mi to nedobolili. Tak. Čiže jsou tam také zrychlováky. Tak příští v životě, hele. Ne, to už nie. Adam. To už Adam dáme tento. Tak jsme si to asi tvrdě vytřeli, že? Tak. Tak o to sladšie je to na konci zase. Že? Toho, že čím dlhšia a kvalitnejšia ta cesta, tak o to lepšie sa, v podstate si to človek váži aj. Že... Určite. A buduje tým vlastne svoji osobnosť. Áno, áno. Tak tým je aj brány váži, akože čím vlastne viac. Ale totiž nejtěžší postaviť sa sám sobě, svým blokům, svýmu egu, svým nejakým různým skrytým věcem. Je to opravdu nejtěžší. Je mnohem jednodušší někoho venku seřovat s prominutím No jasné. A nadávat a zlobit se a soudit a posuzovat. Najlepšie, najjednoduše. Že právě z toho důvodu hovorím, že aj ten systém je tak vlastně vykonštruovaný, že je jednoduché jít do tej zloby, jako keby, a nie do tej lásky. To je v podstatě... A hlavně všetci jsou zranění. To je základ. Můžeme si hovorit, co chceme, ale tam naozaj... Nemyslím si, že existuje človek, ktorý by nemal nejaké zranenia z toho detstva. Nech už je to hociaká hlúposť, ale väčšinou sú to teda vážne veci. A o tom to je presne prečistiť si to detstvo, prečistiť si tých rodičov. To je absolútny základ k tomu, aby sme mohli na sebe začať pracovať. Určite. A tiež sa to dá takýmto spôsobom, hovorím, veľmi, veľmi jednoduchým. Jednoduchý už nie je ten proces. Je jednoduché pochopiť, ako na to. Ale... Ako keď človek naozaj príjme a ide po tej ceste, tak okamžite sú mu predkladaní tí učitelia. My nemusíme vôbec nikoho hľadať. Absolútne nikoho. A toto je, že presne ho nemusím ísť do tých Himalají vôbec hľadať, lebo on mi nikdy neodzrkadlí tie reálne problémy, ktoré ja tu sa vrátim a budem ich mať. A to bol presne ten šok, ako keď som sa vrátila z toho rezortu, hej, že to boli jak dva svety. Tam to je veľmi energicky cítiť. Že tam sa naozaj nikto na nič nehral a všetci sú tam preto, aby sa liečili a nebolo, není to taký ten rezor, že všetci sa strašne usmievajme a buďme hrozne milí a nie, práve naopak, keď človek sa rieši, tak ide cez tie najväčšie proste problémy, cez tie najhoršie veci, takže on není nastavený na to, aby bol neustále v dobrej nálade. To je veľmi chybný, takisto tiež postoj tých spirituálnych ľudí kvázi, že chcú byť veľmi dobrí, ale to neubližovať neznamená nemať svoj smútok, nemať svoje trápenie, nejak neísť do tej hĺbky toho. Ja na to, aby som toto všetko potrebovala, ja som si zažila veľmi veľa toho zlého, alebo toho smútku, alebo toho presne tej zraniteľnosti. Ale tá zraniteľnosť, ako náhle si dovolíme byť zraniteľní, tak nám to dodá neskutočnú silu v tom druhom kroku. Čiže nebáť sa byť zraniteľný, aby sme naozaj získali cestou tú silu.
To jsou vždy, ta mince má vždy dvě strany. To je... Přesně tak. Vy tady máte pasáž idealizace. Co si pod tím můžeme představit? Co je pro vás idealizace? Je to dobrá vlastnost, dobrá věc nebo naopak? No ono to skôr nie je vlastnosť ako opäť, že postoj životný. Mm-hmm, postoj, áno. Preto napríklad... Ja znám idealisty, to by ste kúkala. Tak to je jedna vec, áno, že prístup k životu. Ale druhá vec je, že idealizovať si v, tom, v tomto ponímaní je to, že ako náhle my si niečo idealizujeme, tak tomu vytvárame niečo tak, že bude to takto a nejak inak. Tak v tom momente prichádza vesmír a nám povie, že ale áno, bude to inak. Lebo si to idealizujeme, lebo proste sme si opäť postavili tú hlavu. Ano. A nie sme otvorení iným možnostiam. To je jeden z tých zákonov tzv. Vesmírnych, akože ako je to odsudzovanie, tak je idealizácia. Čiže to je jedna z tých vecí, ktoré treba iba pochopiť a neidealizovať si. Väčšinou si idealizujeme teda vzťahy, väčšinou si idealizujeme partnera. Mm-hmm. Tam je to akože dobrý. Jakože druhý extrém k tomu odsuzování vlastne. Áno. Vlastne na začiatku vzťahu to robí každý, hej, že prehliada tisíc za jednu maličkosť a idealizuje si, on je taký. A nedochádza mu pri tom, že on si idealizuje istým spôsobom samého seba. My keď sa zamilujeme, tak začneme vidieť svoj vlastný odraz. A teraz my sa chceme vidieť úplne úžasný, my sa chceme vidieť strašne krásny. A teraz my si idealizujeme toho partnera podľa seba na svoju skutočnosť, na to, ako sme si ho vysnívali. A v momente, ako teraz už prichádza to ego, hej, že a už ho mám, a to zastane vo väčšine teda tých manželstiev, čo sa hovorí, hej, že sa niekto zmenil po manželstve, teda sme sa vydali, zobrali a teda nastala tam táto rapidná zmena. Je to presne to, že to ego si ho odčialko, mám ho. A prestávam, hej. Prestávam sa starať o toho, prestávam to riešiť, prestávam si to vážiť, lebo už toho človeka mám. Mm-hmm. A v tom momente tie idealizácie sa úplne začnú rúcať. Áno. A teraz mi začne vidieť toho človeka úplne reálne. Čiže tam je to, hej, že neidealizovať si vzťahy, neidealizovať si prácu, veci, brať to, ako to ide. A to je tiež náročné, hej, lebo sme sa naučili. Hodne náročný. No, lebo v podstate to ego vytvára tú idealizáciu toho, že chcem, aby to bolo takto. No tak. A ja mám pocit, že ty poslední roky nás přesně odnaučují vůbec vidět svět ideálně a spoustu věcí si idealizovat, že narážíme čím dál víc na tvrdou realitu. A je to s čímkoliv, jo. Ať je to s počasím, ať je to... My vždycky jsme jako měli nějakou, nebo vůbec nám jako pomáhá hrotit všechny ty dogmata, ty zarytý představy. A ta idealizace je jedna z těch dogmat, že? No to je prostě velmi důležité odstraňovat. My už nepotřebujeme získávat. My potřebujeme odstraňovat do istého momentu. Až potom může vlastně prísť něco nové, co by jsme se mohli naučit. Lebo tam, preto hovorím, že ako tam ten proces nekončí. My sa znova začíname učiť. My, to je toľko možností, ktoré sú na tomto svete. Práve preto je akože zbytočné niekde sedieť v kláštore a tváriť sa, že toto je život. Hej. Áno, je to pekné, je to milé, ty mní si všetci, ale to nie je skutočný život. Preto aj som teda tam zahrnula to, že Boh versus náboženstva, že to sú istým spôsobom dve absolútne rozlišné veci. Je ten Boh v nás a je tieto inštitúcie, ktoré vznikli. Ani Budha nezaložil buddhizmus, ani Ježiš nezaložil kresťanstvo. Čiže to sú tri firmy, ktoré ovládajú tento svet. Áno. Súhlasím. Áno. Ešte islamizmus. Tak to, tak no, ešte to je tretia firma. To je tretia teď je celá silná firma. Istým spôsobom je to jedna firma. Áno, máte pravdu. Jo, je to jedna firma. A čiže práve... Preto objaviť to, že my každý sme tým Bohom, keď ten Boh je našou súčasťou. Ja nemám rada už ani to slovíčko, lebo už bolo toľkokrát zneužité a keď je človek voči tomu nejakým spôsobom postavený, tak mu to ani nejde, hej. Ale teda sme my tí stvoritelia a my dnes máme šancu naozaj dosiahnuť to Kristovo vedomie a vytvoriť tu ten raj na zemi, ku ktorému to speje. Ale presne na to musíme uvidieť tú realitu. Preto aj tá kniha má tú realitu, začína tou realitou. Je dôležité si uvedomiť. Nie byť zase na obláčiku. Presne ten stred, to je tá harmonizácia. Čiže je dôležité nájsť ten svoj stred a potom ho nájdeme vo všetkom. Neustále sa my točíme okolo toho istého. Aj, že v každej jednej tej každá tá jedna téma sa prepája napriek tomu, že je úplne iná. Čiže...
Nějak se to takto vyskladalo, jakože aj tyto témy, hej, nebylo to, že já jsem to plánovala takto napísať, alebo takto, takto, že z toho urobím něco takéto, tak hovorím, že urobila jsem obrovskou robotu pre vás. Ako keby, ale tím, akože... že se to sama všechno prožila. No, já to vím, že to tam nie je jedna vec, která by nějakým způsobem nebyla u mě odžitá, alebo že by som prostě si tam vymýšlela alebo konšpirovala. Ak nad něčím uvažujem, tak poviem, že podľa mňa, hej, že je to takto, ale väčšina tých vecí prostě hovorím, že mrzí ma to, ale takto to je. Není to o tom, že ja nemám náladu na diskusiu, určite nie. Ale keď ja si niečo prežijem a viem, že to takto funguje, tak prostě takto to je. A preto som to zažívala, aby som to vedela pomenovať, že takto to je. Ale ja nemám potrebu tým pádom, akože teraz 3 hodiny o tom baví, či to tak je alebo není, keď ja viem, že to tak funguje. A to je to vedenie, ktoré sa mi najťažšie vlastne dokazuje, že ja mám vedenie a nemám jasno videnie, jasno cítenie, hej, že potom je veľmi jednoduché hovoriť, vidím duchov a vidím tamtých a počujem a proste som na... Akože ja som napojená, kedy mám otázku, vtedy mám odpoveď. Ale to nedokážem ja vysvetliť racionálnemu človeku. Keby. To určite ne. Čiže práve preto je dôležité naozaj, aby tá hlava sa spojila s tým srdcom u každého dnes. A je to ten mužský a ženský princíp, samozrejme, hej, že dnes sa môžeme baviť aj o tom, že ženy sú mužmi a muži sú ženami. Čo sa takisto stalo a takisto to bolo zmanipulované. Takisto je to celá táto komunita, ktorá vzniká na to, aby odstavila tú súčasnú rodinu. To nie je v poriadku a je to obrovská manipulácia opäť s vedomím. Čiže my sa tu bavíme o tom, že tiež tie médiá absolútne ovplyvňujú vedomie každého jedného človeka. Preto revolúcia vo vedomí, lebo tá revolúcia musí vzniknúť, že ja chcem vlastne niečo s tým vedomím robiť. To už je to, lebo hovorí sa potom, že evolúcia. Evolúcia tu je, či chceme, či nechceme. Revolúcia je o našom osobnom rozhodnutí. To je dôležité, alebo v momente, ako sa človek rozhodne, že áno, idem po tejto ceste, to je raj, akože v tom zmysle, že je mu poskytovaný každý ten jeden učiteľ. Nemusí ísť naozaj nikam už dnes. A máte pocit, že těch lidí, kteří se, my tomu říkáme, probouzejí, nebo kterým se rozšiřuje vědomí vlastní vnitřní revolucí, že jich je čím dál víc? Je. Že? Je. Já jsem velmi hlavně šťastná, že ta Amerika se zobúdza. To je možno z iného súdku, ale naozaj tam tkvie obrovský problém a odtiaľ ide ta politika celosvetová. No tak tam je ten Matrix nespíne. Tam je to veľmi silné, čiže tam je pre mňa úplne úžasné vidieť, že toto sa naozaj reálne zobúdza a že títo ľudia, ktorí majú obrovskú výhodu oproti nám, ja stále som akože Československu, kde my máme naozaj takúto minulosť, ktorou trpíme. A toto napríklad tí Američania nemajú, hej, nemajú tieto programy a nemajú tieto trpiteľské, ktoré my si tu akože si hovieme v tých svojich ako keby starostiach a problémoch, my sa radi sťažujeme, my nepodporujeme, my závidíme, my proste akože, my sme v tomto vyrastali. A jedna vec je, že nás to naučilo tomu kritickému mysleniu a tomu, že sme sa naučili naozaj prežiť vo vážnych časoch, áno, ale, a skromnosti. A skromnosti až príliš. Mm-hmm. Hej, že presne teraz sa to odzrkadluje, že v tom, na tom západe proste sú tí ľudia absolútne do praju. To je, nech je ten Američan hlúpy, ako chce. On je tak prajný a tak proste akože otvorený. V podstate on nemá túto celú tú históriu za tým, že a ide ma oklamať a ide. A my už okamžite, hej, už máme tie programy, že čo zlé za tým je, keď niekto niečo dobré urobí. Ako proste. A tohto sa zbaviť, hej. Že my sme naozaj, Čechoslováci, sme veľmi, veľmi zakomplexovaní istým spôsobom. Čiže my máme obrovskú robotu pred sebou. Ale práve aj z toho dôvodu sme najbližšie k tomu. A myslím si, že paradoxne vy Češi ešte bližšie, lebo my sme išli ešte stále to kresťanstvo a ideme cez vlastne tie kostoly nejakým spôsobom. Čiže tu hovorím, vy ste absolútne živá pôda a je tu najviac aj spirituálnych ľudí podľa mňa na celom svete, že sa to tu nejakým spôsobom naozaj karmicky narodilo. Že tu je veľa mágov, ako keby. A je to tiež, mám ráda, že vy ste ako keby hlava, my sme srdce. Že mne,
a máte tu mužskú energiu, viac menej Češi majú mužskú energiu a my Slováci máme tu ženskú energiu. Ale opäť sa to v nás musí vyharmonizovať. Takisto ako vo vás sa to musí vyharmonizovať na to, aby my sme sa stretli. Ale my sme nádherným príkladom aj tých národov, aj týchto všetkých príkladov. Tomu ja som presvedčená o tom, že to ide to od nás, aj to pôjde od nás, táto vlastne, táto celosvetová premena. Už to jde. Už to jde, no. To úplně husí kůži. Ale víte co, ve všem máte pravdu, ze všem můžu souhlasit. Jenom kolikrát jsem, tisíckrát jsem nad tím přemýšlela, proč to tak je. Ono to možná začalo někdy už Bílý hoře, nebo během Bílý hory, možná ještě dřív. Ale já jsem si uvědomila, že vlastně někdy jsme takhle vědomě držený v té určitý až moc velký skromnosti pokoření, protože z vlastní zkušenosti víme, jestli jste a že jste šla na cestu vlastně svý očisty, tak vlastně spoustu věcí vám neproudí, to, aby nepodporovali vaše ego. Znáte to? Určitě víte, o čem mluvím. Když očišťujete ego, tak vaše vedení vám ho rozhodně nepodporuje. To znamená, o to míň vás najednou lidi chválí a peníze tolik neproudí, jak mají. A prostě dobrý projekty, který si říkáte, na tom se teda určitě nasytím, taky neproudí. Prostě najednou máte pocit, že někdo vám utahuje kohoutek a to vaše ego úplně na minimum ho škrtí, že se dusí, chudá. Prostě nepodporují ho. A my jsme ty naše dva národy, jo, tím krásným příkladem, v podstatě nám neustále utahovali kohoutek. Vždycky jsme někomu patřili, pod někdo nám vládl. Jakože jsme neměli prostor, aby jsme si vybudovali takhle nádherný ego, jako mají Američani. Hmm. Protože tam je to zase druhý extrém. Tak. To je prostě druhý extrém, jo. A já věřím tomu, že už ten kohoutek nám pouštějí. Jako už ho uvolňují, protože to naše sebevědomí je na takový minimum, já bych řekla i v minusu, že už to působí destruktivně. My se k sobě chováme destruktivně tím, že se pomlouváme, tím, že si závidíme, tím, že se soudíme, hlavně ta závist. To už je vlastně, to už je v mínusu, to naše sebevědomí. A teď to pomalinku povolují, abychom začali růst, na chvilku se nadechli a přestali s tou závistí, protože máme jakoby blíž k té své identitě, víc si začneme věřit a tak dále. Takže já tím chci říct, že mám pocit, že to je i tak trošku řízený. Tam někde ze zhora, že jsme byli přidušováni celou tu dobu, abychom neměli opravdu to jako tak vykrmený. A když jdete vedle do Německa, to je úplně o něčem jiným. To si říkáte, bože, kam na to chodí, na takový sebevědomí. Ano, ano. No. To ano. Takže jakmile zjistili tam nahoře, že už jdeme do destrukce, že opravdu si navzájem škodíme. No my si hlavně musíme začat tak, věřit. Tak pouští, no, ale to musí být jakoby nějakým celkovým plánu, chápete? Ano, ano. Takže já cítím, že se začíná dít, že už nás přestávají tolik dusit a že my se léčíme pomalinku, ale jistě z toho nízkého sebevědomí. No, my si najmä vďaka teda tomu internetu a tomu celosvětovému prepojení, my jsme dnes schopni vidět ten celý svět, jako keby, hej. Čiže z toho důvodu jsme konečně docházíme sami na to, že však my nejsme vôbec taký zlí. Keby, že však my sme toto mali, toto, však my sme boli úplne sebestační. A vracia sa nám celé to, že ako nás utláčali, tak vlastne si až teraz ako keby sa áno z takého spánku zobudzame. Áno, áno, tak vidíte, že vlastne pomalinku sa začíname léčiť. No, liečíme sa, no. Je to proces. Ale áno, máme, sme obdarovaní akože naozaj veľkými energiami tu na aj Česko, aj Slovensko, čo je obrovský dar. Mm-hmm. Už v tej Indii už je to mŕtve, ako keby, hej, že ono sa to tiež, tá celá energia v podstate presunula do tej Južnej Ameriky. Tam sú tiež už akože, už celý svet není v poriadku. Čiže dnes to ani není, že kam by som, lebo sa ma pýtajú, treba ľudia kam ísť, alebo ako by najradšej všetci odišli z toho Slovenska aj Česka, ale proste si nevážia, choďte. Prosím vás, ja by som všetkých poslala do sveta. Choďte si to skúsiť, ako šťastne dojdete domov. Zistíte, že my tu máme, tu je Amerika. Tu, akože, my to, čo tu, ako sa my máme, tak naozaj iba si to nevážime. A o tom to je, my si nevážime to, ako sa máme, my si nevážime samých seba a z toho to vlastne celé vyplýva. Čiže sa vrátime zase, my sa musíme vrátiť sami k sebe.
A zase jsme pri tom istom, aj ako štát, aj ako človek, aj ako muž a žena. Ako proste stále sa bavíme o tom istom, že v podstate vrátiť sa sám k sebe a k tomu, že kto vlastne som. Lebo každé to dieťa je absolútne múdre, absolútne sebavedomé. To dieťa sa nepýta. Áno, prirodzene. To dieťa absolútne prirodzene. Áno. Čiže tam je tá kvalita, ktorú my potrebujeme znova vniesť do nášho života. A hovorím mimo, ale treba si odblokovať toto všetko. Presne, ale je to proces, hovorím, je to nekončiaci proces, absolútne nekončiaci. Čiže my to není, že niekde to akože dosiahnem nejakú nirvánu a som osvietený. Aj to má svoje proste, svoje štádia. Aj to osvietenie. Lebo osvietenie, hovorím, je iba psychologická samovražda nášho ega. To ja to takto hovorím, hej. Že proste ono to je. Ono sa samozavraždí, nebo je zavraždí. Časom. Ono sa to tými procesmi. Mm-hmm. Tými procesmi, že dávame dole túto časť, lebo to sú nahromadené programy. A my odstraňujeme mm-hmm. jeden program, druhý, to je jak ten sochu, keď robí ten sochár, tak v podstate on má kopec hliny, ktorú vlastne odstraňuje, až potom vznikne socha. Čiže my potrebujeme toto všetko mm-hmm. odstraniť najprv, aby sme v podstate došli opäť k samému sebe. Lebo to je vlastne ako to dieťa, na neho je nahádzaná tá hlina, ale to není, že jedna, hej, vrstva. To je toľko vrstiev, mm-hmm. že v podstate tam je to. A ak sa nám to podarí celé odvrstviť, tak vtedy to je, že... tam je to, ten pokoj, ale vlastne znova. A ono to nekončí. Aha, ideme ďalej. ale už vo vedomom svete. A to už je neskutočný rozdiel. Je to jemnější. To ego už není tak silný, no. Tak brutální, jako třeba bylo na začátku, kdy se spouzelo, kdy nám dělalo na schvály. Jak se říká, smrt ega nechtělo umřít, no. Protože prostě vlastně ta destrukce, to je jeho energie, z které žije. Že jo? Mm-hmm. A těch smrtí ega, to, těch je x. Tak, jo? Tak. No. Ale vy jste říkala zajímavou věc, že se samo za sebe zavraždilo. Psychologická samovražda. A když přišlo na to, že už nemá z čeho žít? Čemu nedáváme žádnou energii? Nebo kdy spáchá tu sebevraždu? To já hovorím, že tam je ta tenučká hranica. Tam je ta tenká hranica, kde ono ale zostáva žít. Ono je len pokorené. Mm-hmm, výborně. To je hovorím, že ako náhle ja dojdem do štádia, ani nie je možné v tomto svete. Ono je to už taký stav, proste, že či chceme alebo nechceme. Hej, tam už je na výber. Tam už je na výber aj to, že ja môžem ísť ďalej. Napríklad mňa to drží, od toho 2012. mňa to drží na ako keby jednej frekvencii takisto. Lebo keby som ja išla ďalej, mne už nebude nikto rozumieť. Ja keby som išla zase vyššie, tak ja už sa tu budem baviť o transcendentálnych telách a mne nebude rozumieť ten jednoduchý človek, ktorý potrebuje počuť, tak toto je. Hej, že po lopate a v tej hladine, kde my si rozumieme a my tu dnes nezobudzame akože skupinu osvietených ezotérikov z Indie, ale my zobudzame proste tých bežných ľudí, ktorí mm-hmm. pozerajú každý deň na tú telku a všetko proste berú vážne. A dnes všetci nosia rúška. A teď mi řekněte, jaký je rozdíl mezi transformací ega, kdy to ego se zlušlechťuje a povyšuje se, a smrtí ega? Kdy řekne, já už nemůžu. To už je slovičkovanie. To už ego, hovorím, ono tam zostáva. To je iba preto, že to nie je, ono nezmizne. Ono nemôže zmiznúť. Lebo hovorím, keď momente, to nejde, ako, to by sme pak nebyli připojení na systém, že jo? No, pokud jsme připojení na zdejší systém, tak jsme vlastně v tom jakoby těch strukturách. To vlastně to nejde. My bychom se museli úplně odpojit od systému. Tak ono v podstatě světý člověk jako už nemá co robiť v té realitě. No, tak to myslím. Tak, no. Ale zase na čo je tu, hej, na čo sa inkarnoval na Zem. To čo hovorím, že keby som mala potrebu akože žiť v týchto, akože úplne všetci tam spejeme, hej. Ale v podstate akože nie je možné ešte dnes, lebo by to bol dnes veľký skok, ako ten energický aj toto. Mm. A dnes nás to ešte, schválne nás to drží aj proste. Presne preto napríklad vegetáriáni majú problém sa udržiavať dnes v týchto energiách, pretože sú veľmi ťažké. Sú naozaj to, čím my sme dnes ovplyvňovaní, to sú neskutočné energie, na ktorých ako si môžeme hovoriť, tiež sa môžem konkrétny príklad, teraz napríklad je veľmi diskutovaná táto 5G. Hej, že v podstate
Ja na to nepotrebujem akože strašne silné dôkazy, akože fyzicky, chemicky, neviem aké, na to, aby som ja chápala, že mi to robí zle, alebo aby som to cítila, že mi to proste nerobí dobre. A dnes už takisto akože vychádzajú tieto všetky štúdie a všetko sa to dáva von, ale nie je v nikoho záujme, aby proste akože v tom komerčnom záujme nie je robiť túto osvetu. Vlastne, čím je človek citlivejší, má v sobě méně těch struktur, ano. Tak tím hůř snáší ten silný tvrdý matrix. No, nebo ten tvrdý mi, systém. Tvrdili mi aj to, akože niektorí ľudia, že v podstate, akože, že to už ťa neovplyvní, to už proste, akože, keď akože si v takom vysokom štádiu, to už akože to nemá šancu. Ale ako? Ja som biologický človek. Na mňa všetko vplýva. 80% však človeka je voda. Už len tie pokusy s vodou, keby sme si zobrali Masaru Emoto. Čo, ako reaguje voda? Však my, ako, nie je možné, aby my sme sa vyhýbali týmto frekvenciám. A to je to, čo hovorím, že už dnes sú štúdie, kde Wi-Fi na 3G je naozaj akože, že škodlivá. Teraz bol obrovský summit o tejto 5G, ktorá takisto už sa vedci a všetci sa... Lebo už to nepôjde internetom. Už dnes sa robia reálne osvety reálnym ľuďom prosto. A videla som, akože teraz som si to študovala aj po ceste vlákom a tam 3G spôsobuje už neplodnosť, Alzheimera. Tieto deti sú autistické, buď sú autistické, alebo hyperaktívne. Tam ako keby nebolo nič medzi tým a to sú dva extrémy tej istej mince, hej. Čiže tam opäť vzniká to, že je absolútna apatia tých detí. Buď akože absolútne sústredená na niečo teda, vôbec ma nezaujíma vonkajší svet, alebo teda strašne veľa vecí a neviem sa na nič sústrediť, ale to nie je zdravé. A toto všetko robia vlastne tieto vplyvy. Tieto vlastne takisto sme pod tým a to nie je možné sa tomu vyhnúť. Dnes nie je možné sa vyhnúť Wi-Fi-ne a to nie je v poriadku. To všetko sa ide riešiť a to sa bude riešiť a to je ten systém, ktorý my musíme vlastne pretransformovať, nie z neho utiecť. Lebo my sme si to vymysleli, ano. Nejakým spôsobom nám to je nápomocné, ale nie v tomto zmere. My už dokážeme úplne inak fungovať, že keď už len, keby kto sa zaujímal dávno, tak bol ten projekt Venus a tam je toľko nápadov a toľko proste možných realizácií, bez akékoľvek 5G, už sú tam antigravitačné ako auta. Ja to sa moc teším. Čiže to sú veci, ktoré sú možné. Voľné energie. Voľné energie. Však a toto, keby prejdeme, tak to je... O tom to je, hej, že my sme závislí na tom systéme iba kvôli tomu, že platíme niekomu energiu. Uh-huh. A že je tu celá ekonomika postavená na rope, čo je úplný nezmysel. Preto akože ja tam v podstate opisujem tiež tieto veci, kde si zoberme, že konope, keby bolo legálne, tak skrachuje reálne celá ekonomika. Lebo to je zázračná rastlinka, ktorá naozaj... Však prvé auto Henryho Forda bolo z toho konopný benzín. Proste plasty, či je to medicína, či všetko. Tam normálne je, že my máme takéto sveté rastliny. Či je to aloe vera, či je to konop. To už je úplne jedno. Tam my v prírode máme naozaj všetko. A až teraz sa dnes sa k tomu vraciame. Je úplne krásne tu na u vás to vidieť v Česku. Že idete cez túto prírodu a naozaj je to vidieť už v tej praxi. Že vlastne sa k tomu vraciame a to je veľmi dôležité. Liano, na závier, jak vy vidíte budoucnosť lidstva v dalších letech? Věříte, že sa to začne, nebo ono sa to už obrací k dobrému, ale jakým tempem sa to podľa vás bude obracať dobrému? Veľmi sa to zrýchlilo, mm-hmm. Čo mňa teda veľmi teší, pretože sa sprítomnila karma. To teda, obzvlášť 2020, to je přítomnost karmy na desátou pro všechny lidi. Mě to velmi baví právě, lebo mně se to v životě vždycky děje to, co se jako keby má dělat, se mi to dělalo dopredu. Čiže mně se ta karma, hovorím, už byla dvojmesečná, potom dvojtýždňová už a bolo potom, hovorím, jej, konečně prítomnost. Čiže, a to sa stalo vlastne celému svetu, že sa sprítomnil. Mm-hmm. Čiže dnes už ani nie je možné, ja keď urobím niekomu zle, okamžite to ide naspäť. Takže v podstate veľmi ma baví sledovať túto globálnu hru, ktorá sa deje, pretože tam to bude veľmi dôležité to, že títo psychopati, elita, v podstate oni robia s veľmi nízkymi vibráciami, s veľmi nízkou energiou.
A už dnes v tom mám ja obrovskú nádej, že tá energia už je veľmi slabunká. Mm-hmm. A ako náhle oni urobia niečo zlé, oni to majú v momente naspäť. A je to veľmi vtipné až pre mňa už dnes to sledovať. Vlastne máš taký príjemný pořad sledovať, tak si to nechal vrací. No lebo naozaj je to teraz ako, že už to ide. Mne to také baví teda. A to je... Čiže dnes, ako sa hovorí, že vyššia berie. Ja to hovorím tak, že mm-hmm. presne vyššia berie a to isté je energia. Hej. V momente, ako ja mám vyšší zámer, tak je uprednostnený pred tým nízkym. Čiže ak tam je táto partia ľudí, ktorá má zámer gesera, nesera, proste voľné energie a všetko toto dať do praxe, tak majú oveľa čistejšiu cestu ako títo, ktorí akože ešte bojujú o tie vlastné posledné strachy a o toto všetko. A oni ešte budú bojovať. To je to nepríjemné, že zdochyňajúci kôň najviac kope. Áno. Ale presne, že netreba si to brať. Treba to brať z povzdiali. Nedá sa to tak, jak akože my z počiatku chodili každú chvíľu nejaké SMSky a toto, čo sa deje. Každý deň je niečo iné, každý deň je niečo nové. Nedá sa to takto ako naozaj riešiť na takejto úrovni, hej, že ja idem zachraňovať nejaký svet, preto hovorím, zachraňme samých seba a potom nás to spojí. Lebo v tom momente budeme vedieť, čo robiť. Áno, souhlasím. Takže áno, baví ma to. Moc pěkně se mi s vámi povídalo. Ráda vás ještě někdy pozvu, když budete chtít. Velmi ráda. Klzeli jsme po povrchu, takže ani jsme nešli do ničeho. Já myslím, že jsme řekli hodně podstatných věcí a kdyby někdo chtěl ještě hlubší obsahy, tak nejde tady ve vaší knize. A já jsem s radostí zjistila včera na internetu, že Revoluce vědomí, vaše kniha, se dá koupit úplně nebo v těch největších knihkupectvích, čili ve všech knihkupectvích. Dá se objednat, aj jsem načítala audioknihu už, lebo všetci volili hlavně vyčítat. Takže existuje ještě audiokniha. Audiokniha no, existuje. Ktorá, ale tam jsem vynechala teda tieto hovorím tomu, tie vážne, akože tie také tie politické témy a toto, pretože by sa to veľmi jednoducho dalo zneužiť. A toho už sa trošku aj ja obávam, aby niekto môj hlas a tie citáty čítal Roborod, ktorý je skvelý slovenský herec a tiež som ho nechcela akože dať do problémov, aby niekto niečo zneužil. Takže naozaj tá kniha je čisto revolúcia vedomia, je o tom vedomí. Kto už ma zaujíma o tieto témy, ako to je, ako funguje ten systém, tak je dôležité si kúpiť tú celú knihu, aby videl ten celok. Áno, šťastí je i v češtine, že to je mladší generácie. Aj v angličtine dokonca, keby niekto chcel. Takže hovorím, už je to iba o tom záujme. Informácie sú, je ich veľmi veľa. Ďakujem vám za zaujímavý rozhovor. Ja ďakujem. A budu sa tešiť na príšte. Ja ďakujem krásne za pozvanie. Tak jo. A všetkým prajem všetko najlepšie. Nech sa nám darí. Áno, ať sa nám darí.